Na sa zdraví vás Dave. A Milo. A teraz si prídeme zahrať znova Hexit, no nie znova, nevolaj mu. No a videl, no a poďme na to. A vlastne my teraz točíme dosť a on nebol doma dneska ani to, že proste nemôže on hrať, lebo to má notebook. No, to je problém. Problémisko. No nič, ale už sa tam bajldu. Stavie sa terén. No a bude to vlastne Hexit a chcem spraviť 200 dielov, aspoň dúfam, ale každý bude mať 15 minút, takže očakávajte ďalšie už s Milom, tak to je teraz znova taká vec, že možno ak má ešte v sobotu a nedeľu, ale neviem. Čas nemám. No, tak nemá. Sobotu som v prdeli a v nedeľu som tiež. No nič, ja to strihnem, dokiaľ Viete, som to stala už sa načíta. OK, tak už sme tu na. A hráme teraz hráme, no. Asi ja budeme hrať ako prvý a potom sa vystriedame. Keď dochneme? Nie, neskôr, asi po 3 minútach. No a tam vidím nejakú šestku, no ale... No, easy. Easy, ideme tam, easy busy. Tam je ten portál. Skúsime sa tam dostať, dúfam, že to nie sú spawnery, ináč sme fakt vedí. Tak nemáme môže teda nastavené. Ideme kameň a spravíme si potom už ten kamerný medzi to a skúsime to tam dobiť. Takže... Dobíjame hradzvu. Presne. Redstone! A aký sme my fajnoví. Vyťaž ho. To bol rozkaz. Nauč sa hrať Minecraft, že a nehovor, že vyťaž s dreveným krompačom. Viete, on ešte... Neviem, jak dlho hraje Minecraft, ale... Hrám ho. David, ty ideš kraftiť teraz. Hrám ho dosť dlho. Jak? 5 dní? Hrám ho 2 roky. Toto by si aspoň vedel crafting lopaty. Ja viem, ak sa kraftí lopata. Ako by craftil? Dobre. Alebo by craftiť sekeru. Dobre, počkaj, David, jak sa to rozdeľuje do rytí? Tak. Toto fakt veľa vieš. Sekeru. To, sekera. OK, tak vieš aspoň dať čo. Aj brnko viem kraftiť. No, tak... To sa dá kraftiť z dreva. Skúsime to tam dobiť? No skúsim to ja tam dobiť.
Ja sa po neho potom vrátim. Čakaj. Keď budú čakať pred tým všetkými zombikmi. Znižte spawner, stop spawner. One. Yes. A už to čo spawnlo? Či ne? Čakaj. No, easy. Čo? Nevypínaš si, David? Nie, mám to na easy, takže by ich mali byť. Však chýba ja ten strom, aby som vyvezol. Vieš, ako sa kraftí lopata? Čakaj, hej. 2 styky, 1 kocka. Alebo blok. Jedna kostička, ako hovoria Česi. 1 kostička. Ty počítaš v kostiach? To ma jednak napadlo. V škole. 1 kostička. Koľko je jeden plus jeden? To sú 2 kostičky. To bol celkom rýchlej útok. Máme na jedlo. Super, nebudeme hľadovať. Nebudeme bezdomovci. Máme aspoň na chleba. Suroviny, ale... Wow, tam sa zabývame. Fú. A my zabývame sa v zemi. Tam je rúžový strom. Budeme jak krtkovci. Nie, nebudeme si robiť hobiťu noru. Au. You believe you can fly. Zastrel to, aj to nemáš gulovec. Budem mať jasno. Ne, že pištolku, alebo oný šlajder. Gulovec rovno. Gun? Čo si dal? Zbraň znamená gun, ale... To dá také kladivo dače. Pristáva tá hovedina. Chýbajú za tým, ozím. To je dáky Bluefinch. Ale nič to nerobí. Ahoj Bluefinch. A má to 8 hapok. Snad nás to dá osere. Chýbajú tam Iron! Iron, počkaj. Je tam Iron! Potom si pôjdeme, ale najprv si zoberieme toto. Jaj, travička. Marihuanka. Travička, nie? Čo z toho crafting? Hej, a prepáčte, že tam mám zapnutý cheat mod, ale ja si ho vypnem, aby... No, už nebudem cheatovať. Ja sme cheatovali. No, aspoň ja nechcem. Ale ja no. Čo keď tam bude... Teba neviem, či nechám hrať. Ja nie som cheater. Je tam Iron! No, tak čakaj. Trávičku berieme, marihuanku. Iron 2. Chyba aj tá do tej ďury. Ja idem najprv vyťažiť tam tú ďuru. Ticho, Dešo. Trávičku, kedy budeš ťažiť? Neviem, ale počujem tu zombika. Čau, zombik. Že počujem tu zombika a ja ho aj vidím. Si Ešte stále ho vidíš? Si predstav, že sa vyparil. Tak stopad ako Bluestone normálne, že? Čo je to? Cobblestone. Čo? Marble Cobblestone. To čo je? Neviem, to je ako... Neviem, ale zase z toho nič asi nekraftí. Vyťaž ten Iron. Čo? Budeme to zdržovať. Dá sa z toho robiť schody. A dá sa z toho spraviť marble. A asi to je mrabor. Máme jeden Iron! Oh my gosh! Už chýba len 5 sauzlier. Kosť. Jej! Takým zabijeme s koštičkou. Bože, ja mám kosti. Ja mám tiež... Čakaj, ja mám tiež jednu takú kocku. Mám Mám vlastne 8 kostičiek. Jedna kostička, druhá kostička. Tak. A čo to ťažíš? A vlastne ak dlho natáčame? My sme sa potom stredovali dom. Natáčame 9:30. No nič, tak ja teraz... 9 minút 30? No, ja spravím teraz menší strih. Ok, práve prebehol strih. Tak, dám si chlieb. A teraz natáčame od nuly? No vlastne hej, a teraz by ste už mal ty hrať. Utekaj! Utekaj, toho nezabiješ! Práve, že zabijam. Ok, tak možno ja. Utekaj! On ťa žaluje, David.
No, tak milosť Vypár sa a nevedia. naťaž marihuanu. No môžeš ísť hrať ty? Fakt? No. Máš 5 minút. Fakt. No. Ty si pokazil už marihuanu. Ty si sorry, chlapček. Ja už som pokacal na divanu. Pokazal si moju marihuanu. Moju. Tak, ideme. O. Ho vyťažíme. 1, 2. Stále to bude lepšie. Ešte som. O! Šipek. A uhlie. No, ale za chvíľu bude noc a ty zomrieš. Ako vieš? Lebo jak ty vždy utekáš a potom nájdeš ďalšieho moba. Čo je mob? Tak ty určite nechceš 2 roky. Ja viem, čo je mob, to je zombík alebo také čo. Teraz taký čarovný zvuk proste. A sa začneme 2 diely, nech to nie je také. Viete čo, vždy natočíme 2 diely. David, smieva sa. No, si hľadať ho. A nie to neťaží. Kde sa schováme? No neviem. Ale nebehal by som s kropačom, ale skôr s mečom. Ja viem, kam sa schovám. Po sebe. To prežijeme. Dúfam. No čakaj, iba sa pozrieme, jak nahrávame. Dáme ale rýchlo, padne mi sa na kývop. 2 minúty 20. Rýchlo. A ešte máš, vieš čo? Vykrafti dočky. Neviem, co ti tu dať, čo spavne a si mŕtvej. Oh. Ale Kde je môj krafťak a tu ho mám? Naše tie craftingy to môže vykraftiť tu. Prečo iba 4? Lebo mi postačia aj tie. Kde ich mám horiť? Však si ich daj do odboru. Som naučili Minecraft. Svetlo. Božie. Aha, už asi ráno. Ty ráno. A teraz taký mob, ne? Oh my gosh, it's crazy. Very crazy. Čo tu budeme robiť? Neviem, pusti do mňa. Jak tam nemôžem zabíjať. Nie, robím si srandu. Tak ešte tu asi skúsiš. Kop takto iba. Dole. Prečo dole? Iba tak kop. Chvíľku. Aby sme možno našli nejaké veci. Takže nech tá ešte nie je taká. Čakaj. Čo je? Money. Tak. Výborne. David, expert. David, you is an expert. Tak to nekop pod seba, ináč tam budeš mať hlavu. Lávu? No. To nikto nevidel v Minecrafte hlavu, hej? Videl, ale keď budem kopať pod seba. No, čak si kopal teda pod seba. No, však. Aj teraz kopeš pod seba. Ja viem. OK, tak asi už by to mohlo byť aj koniec. Ja ešte skúsim trošku bench minovať, spravím ešte jeden diel, no a tak, takže... Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike, samozrejme nezabudnite aj komentár, odber a my sa s vami lúčime a ahoj.